Ľudí väčšinou veľmi zaujíma, ako to vyzerá, keď dvaja spolu niečo robia. No s Bohom. Čo? No tak predovšetkým musia zhasnúť svetlo, nie? Oni, no počkaj, Ivan, ja neviem, či si pochopil, o čom rozmýšľam. No, tak Milan, dúfam, že aspoň ty vieš, na čo teraz myslím. A však ty na to myslíš stále. Dajte sa vypchať, vážení televízni diváci. Dovoľte mi, aby som využil túto príležitosť a aby som sa dištancoval od týchto troch mravne narušených individuí, ktoré pod kepienkom humoru a satíry sa snažia prepašovať do programov humoristického charakteru, a teraz použijem ostrý výraz, prasačiny. Bravo, bravo, bravo. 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 Dobrý človek ešte Bravo. Žije. Nezosmielníš. Bravo, výborne. Čo si chcel vlastne povedať? No tak, ja som sa chcel opýtať, že ľudí väčšinou veľmi zaujíma, ako to vyzerá, keď dvaja spolu niečo robia. Počkajte, ja som to už pochopil, ja im to preložím, počkaj. No. On myslel na to, že ako to vyzerá, keď vy dvaja spolu... No, ako to vyzerá, keď vy dvaja spolu prepitujem, tvoríte? Tá. No. Tak on mal na mysli umeleckú stránku však. No. Sviniar. No tak povedz, ako to píšeme? Tak to si vyžaduje tak, voľako, úplne taký opačný prístup. V prvom rade nesmieš zhasnúť svetlo. No vidíš, hovoril som ti. No vidíš. Pretože... Po tme sa totiž nedá písať, vieš? A potom si už len sadneme a hľadáme hlavnú myšlienku. A keď máme hlavnú myšlienku, tak... Tu vatu okolo toho dodať, to už je maličko. Daj kúsok. A nedá. Toto sa naše vlastné myšlienky. No. To nedá. Mňa by strašne zaujímala jedna vec. Ako sa vám podarilo dosiahnuť také interesantné sfarbenie hlasov? Napríklad Oldo ten pôsobí dojmom vyloženého astmatika. Počúvajte, chlapci, nenamáha vás to takto sa pretvarovať? No povedz. Oldo, no povedz to vec veľo. Od nás sa nevynáša. Zhasnite tej kamery. No. Pozri sa. Toto je môj prirodzený hlas. Á, preboha. My sa len teraz musíme pretvárať. Tak, tak, teraz. Teraz nám to robí ťažkosti, ale keď vyjdeme zo štúdia... Jebe, jebe, daj, daj, daj. Akurát mama v porodnici bola trochu prekvapená, keď ma priniesli. Ja som zakričal, gazdina, tu som! Ja som takto šokoval učiteľov v škole. Pri maturitnej skúške sa ma opýtali, Krajček, koľko je 2 a 2? Som sa zamyslel, hovorím, to musia oni vedieť. Oni sa štátni učiteľ. Týmito takými, čo ja tak pre vás, normálnymi hlasmi, tými nás naučili hovoriť až na Vysokej škole muzických umení. A to im nikdy nezabudneme. Ale teraz rýchlo a bez rozmýšľania. Kam? Kde? Čo? Tie vaše dialógy. To si píšete sami? Tak sami. Väčšinou Ivan to vždy. Tam. Väčšinou Oldo. On si len tak sadne, chytí myšlienku a píše. Pán Krajíček, telefón! Moment, chlapci, mám telefón. Ne, nesaď. Aby to
bolo jasné, všetko to píšem ja. Ja som si to myslel. Víte? Nenapísal ešte ani čiarku, ani jednu bodku raz, tá bola taká kriva. Ja som to vedel. Ty to píšeš. On má obrovské problémy vôbec naučiť sa to, čo ja napíšem. Teraz kde myslíte, že išiel? Na záchod. Samozrejme, doučiť sa texty. Všetko ja sám musím napísať. Práve hovorím, Ivan, je to, vieš, také zaujímavé, ako keď niečo spolu robíme, aké ty máš geniálne nápady. No však aj, z ničoho nič. Jo, tak to napadne. No, tak aj minule, čo tam vymyslel, to bolo podarené. Že? Lenže máš telefon. Zasa si nás pomýlili. Volajú ťa, choď. My ťa tu počkáme, dobre? Choď, choď. Tá budka vľavo teraz. Poď sa. Určite vám hovoril, že to všetko sám píšeš, aha, že? Toď. To som si všetko to píšem týmito dvomi rukami. Samý mozol, samý mozol. Všetko, kde sa pozrieš, samý mozol. Áno, práve hovorím tu chlapcom, že ty keď tvoríš, aké máš geniálne nápady. No, áno, však aj minulý, ja. Čo si tam vymyslel, to bolo podarené. Vy si to, tiež takto... Než len vy dvaja sami si to všetko... My spolu, si to píšeme, my dvaja. Julo, vypadol ti zapalovač. Spolu si to píšeme. Všetko sami. Čo, kde? Na zem ti vypadol, na zem. Asi som ho nechal doma. Takže spolu? Spolu si to píšeme. A to som povedal, spolu. Kam ideš, Milan? Nikam. Spolu si to píšeme. Nepotrebuješ si odskočiť? Čo by som si odskakoval? Spolu si to píšeme. A možno, že máš telefón? Mňa od teba to nedostaneš. Ale to vidno. To je tá spoločná práca. A zapalovač ti nespadol? Veď vieš, že nefajčím, prosím. Spolu. Tak ja to teda poviem rovno. Všetko to píšem ja sám. Aj za neho, aj za týchto dvoch. A keď mi zostane čas, tak aj za toho seriála Dytla Jaroslava Práha. Na čo som myslel po celý ten čas, čo tu boli tí dvaja? Viem, na jedlo. Nie. Vynímočne nie. Ale vrtala mi v mysli taká jedna neodbitná tá... no, ako sa to volá? Preboha, hádam, len nie myšlienka. Nemám zavolať lekára? Nie. Doktor Pasteur? Netreba, až taká neodbitná nebola. Aj. Ale rozmýšľal som po celý ten čas o tom, že prečo to je, že komické dvojice vytvárajú vždy iba muži. Uh-huh. Vezmite si len tých najslávnejších. Laurela Hardy, Pata Patašón. No. No a my dvaja, však. Aby ste si nemuseli namáhať pamäť. Nie? A máte pravdu. Na čo nosiť drevo do mora? Prosím? Na čo nosí drevo do mora, som povedal. Drevo do lesa, nie? Však hovorím, na čo nosí drevo do mora, keď ho stačí odniesť do lesa. A tam je tak krásne a nemusíte vedieť ani plávať. No. Boli ste už v lese? Nie? Tam je krásne, to zhnité lístie. Netopieri skáču po stromoch, lúskajú oriešky. Veveričky cez deň takto vyspávajú. Nádherne je v lese. Počkajte, o čom som to chcel hovoriť? Neviem, a počúval som veľmi pozorne. A, už to mám. Vrátila sa. Kto? Pamäť sa mi vrátila. Tak na túto chvíľu, vážení televízni diváci, čakám už roky. No, tak čo ste chceli povedať? Ja? No tak si počkejte, spomeňte, no ja vám pomôžem, tak si to zopakujte od základov všetko. No, v tom prípade číslovky. No. 1, 2... Už to mám! No, áno, predsa sa mi len vrátila. Dva dvojice, komické dvojice. No. Celý čas mi to vrtalo v hlave, prečo je to, že komické dvojice vytvárajú vždy iba muži a nikdy nie ženy, pokiaľ ma pamäť neklame.
No, vo vašom prípade by som sa na pamäť tak nespoliehal, ale výnimočne máte pravdu. Nože? Výnimočne máte pravdu, áno. Ženské komické dvojice neexistujú. Veď ešte aj ten Brouk a Babka sú muži. No, ženské komické dvojice nie sú. A zda len Margita a Besná. No, to bol... To bol taký trochu morbidný humor, no, ten. Nie. České komické dvojice neexistujú. A viete prečo? Neviem. Neviete? No, povedzte mi to. Povedzte mi to. Tak ja vám to vysvetlím. Pozrite sa. Na čom sú založené také tie mužské komické dvojice? No. Neviem. Tak neviete. Tak mužská komická dvojica... Videli ste už smiešnú ženu, čo? Videl. No, tak to ste si mysleli vy, ale nie ona. A, na čom je založená mužská komická dvojica? No na tom, že jeden je tučný, jeden je chudý, jeden je pekný, druhý je škaredý, uh-huh. Však jeden je hlúpy, druhý je inteligentný. Vy to poznáte, nie? A jeden je, no, čo ja viem. A druhý zase celkom naopak. A teraz si predstavte, že by sa stretli dve ženy, z ktorých jedna by bola ochotná pripustiť, že tá kolegyňa je štíhlejšia, krajšia, inteligentnejšia, zatiaľ čo ona je tá tučná, škaredá, hlúpa. To nie je možné. To nie je možné, keď sa stretnú dve ženy, tak sú predsa obi dve štíhle, krásne a inteligentné. Iba keby to bolo založené na tom, že jedna je štíhla, druhá ešte štíhlejšia, jedna je pekná, druhá ešte krajšia, a že by obidve boli strašne, ale strašne inteligentné. No ale poznáte vy také dve? No ale zostaňme pri tom, že ženy komické dvojice nikdy nevytvárajú. Nie, jedine s mužmi. A v tom prípade je žena tá štíhla, pekná, inteligentná, a muž je ten tučný, škaredý a hlúpy, no. Čiže žena môže vytvoriť komickú dvojicu s mužom? Väčšinou s vlastným. No a... Taká, ktorá vlastného nemá? No tak... Tá si bude musieť na tú srandu ešte počkať. Niekto klope. Aha. Dobrý večer. Dobrý večer. No veď to nič. Vy sa chvíľu zdržíte, ja si spomeniem. František nemôžem byť, to je vylúčená vec. Dobrý večer, ja vás poznám zatiaľ len z videnia. Ja by som sa vám chcela predovšetkým poďakovať za to, že ste ma sem pozvali. S tým som rátal. A povedať vám, že si to veľmi vážim a... No bodaj by ste si to nevážili. A povedať vám, že ma to veľmi poteší. No. Nie, naopak, nás dvoch veľmi potešilo, že ste vy prišli. Skutočne, ja neviem ako on. Mne je to jedno. Ale ja som sa vám chcel priznať, že... Ja si vás veľmi vážim a skutočne som veľmi šťastný, že ste prišli za mnou. Nie, ja sa musím poďakovať vám. Nie, áno. Ja vás mám totiž veľmi rada. Počkajte, nie pred ľuďmi. Ja vás mám rada obi dvoch. Aha, tak to mi je jedno. To je... A my s mamičkou, keď vás vidíme, vždy sa strašne smejeme. Mm. Pozdravujem mamičku. Vydatá? No. No, som trochu v rozpakoch, pretože som zvyknutá objavovať sa pred obecenstvom vždy v nejakej úlohe, ale teraz pociťujem taký ostych. Ja tiež. To vás prejde. Neprejde. Ju to prejde. A keď už máme za sebou ten taký počiatočný ostych, tak prejdime, hádam, rovno k veci. Áno. Položíme vám niekoľko otázok, ktoré sa týkajú vás a vašej profesie. Prosím, tu sú otázky, tu máte odpovede. Začnite. Koľko máte rokov?
25. Moment, tam je chyba, podľa scenára. Ale on naozaj 25. Ja viem, ale držte sa toho. Ešte raz. Satinský. Koľko máte rokov? Studenková. No? Okúňa sa? No, tak čo sa neokúňate, keď to tam máte? Ale je to v zátvorke. A čo? Zátvorky pre vás neplatia, teda ne... Čo ste vy, dačo, extra, alebo čo? No toto mi bude hovoriť... Pokojne, pokojne, pokojne. Sopňa jedna. Zátvorka. Pán šéf, ale veď ona teraz skončila herectvo. No, len aby neskončila s herectvom. Ešte raz. Ešte raz Satinský. Koľko máte rokov? Studenková. Ty čo to robí? Okúňa sa. No vidíte, ako sa viete pekne okúňať. No. No. Tak sa už toľko neokúňajte. Koľko máte rokov? 25. Mm-hmm. 25. Mm. To je krásny vek. Oj, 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 oj. Prosím vás, držte sa scenára. Aj, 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 tam nie je. No tak to bol podtext. Ale podtexty sa nikdy nahlas nehovoria. No neviem ako u vás, ale to vám garantujem, u nás sa hovoria aj podtexty teda. Dajte pokoj s tými papiermi, odložme ich a zaimprovizujme si. Dovolite na chvíľu. Pardon, pardon. Prepáčte. Idú improvizovať. Ja mám takú otázku. Áno. Keď ste vo vani, kúpete sa, to ste pri tom celkom nahá? Čo? Pravda, že je nahá. Čo ste čítali naposledy? Tak naposledy som čítala... No. A prosím vás, na čo by čítala? Čo ešte mám? Keď idete k doktorovi a pán doktor vám povie, vyzlečte sa, tak to sa dáte celkom do naha. Áno? Samozrejme, že sa dá do naha. Vyzlečte sa. Ja nie som doktor. Ste o tom presvedčení? No, človek nikdy nevie. Povedzte A. A keď ste tak napríklad pod sprchou. Áno. To ste potom sprchoval celkom nahá? Áno? Nenevajte sa, toto sú také hlúpe otázky, ja neviem. Čúhajte, pod sprchou nahá, vo vani nahá, u doktora nahá. Tie herečky, to je hotová, sú doma Gomora. Bolí vás toto, tuto? Toto, tuto? No, mňa vám to seká až potiaľ to a potom takto tá bolesť prechádza až sem. Mne to začína tuto, tá bolesť, a potom sa to tak hviezdicovite ťahá sem dohora a tuto to strašne. No to keď sa sem dostane, tak to už len tak ľahko neprestane tuto. No tak to trvá niekoľko dní, čo aj niekoľko mesiacov. Aj roky. Počúvajte, a toto? Čo? Toto, tuto. Kde, tuto? Nie, to, toto, tuto, toto. To, no to už mám dávno vyoperované. Očúvajte, ako ste na tom v noci. Myslíte so spaním? Mm-hmm. Ja si vždy pred spaním trochu zdriemnem. A potom, keď sa zobudím, tak tuto mi preskakuje. Tuto? Aha. Tak to chce lekára, toto. Áno. To chce lekára. Je tu nejaký doktor? Mm. Je tu nejaký doktor? Ja viem, že nie ste doktor, ale poďte ďalej. Ja tiež viem, že nie som doktor, ale v poslednom čase už nie som si celkom istý. Ja sa vám niečím zdôverím. Od tých čias, ako odvysielali tú nemocnicu, dostal som sa do veľmi zaujímavej situácie. Je to niečo podobné ako Sherlock Holmes. Aj o ňom ľudia čítali v knihách, dozvedali sa o jeho činoch a zistili aj, kde býva, Baker Street 21. Uverili na ostatok, že Sherlock Holmes jestvuje. Však aj nie.
natoľko uverili, že mu začali písať listy, no, zverovali... Ja som mu písal dvakrát. Ja som sa neodvážil, ja neviem anglicky. Ja som mu písal po maďarsky. Som niečo potreboval, tak som mu napísal Drága Sherlock. A mi odpísal Drága Milan Šeminčen. Jednoducho nemali, no. No a ja som zistil, aký je silný, mocný ten televízny fenomén. Čašník, ktorý ma už pozná vyše 20 rokov, ma z ničoho nič začína zdraviť. Dobrý deň, pán doktor. Mliekárka, ku ktorej chodím, hovorí, že v tomto chladnejšom počasí zase ma štiepa v kostiach. A kolegyňa minule mi ukazovala koleno. Mladá? Lekárska tajnosť. Aha. A minule na križovatke pri Starom moste ma zastavil príslušník verejnej bezpečnosti a hovorí mi: Ale, tak ako sa zaraďujeme na križovatke, pán doktor? Ešte, že vám nenapísal recept na 200 korún. On to po príklade doktora Sovu tento raz urobili psychoterapeuticky. Áno. No ale by sme sa vrátili k tomu Sherlockovi Holmesovi, tak to bola literárna postava, kým ja ako primár Sova som bol herec, človek z mesa a kosti. Dovolíte? Ľudia, nech sa... Áno, ja som ti to hovoril, vidíš? Ľudia ma videli, že naozaj operujem. A teraz ma znovu vidia tými istými očami, ma vidia v kaviarni, v reštaurácii, vo vlaku. No, mám im ničiť túto ilúziu, že nie, ten spravodlivý... Neničte im tú ilúziu, operujte ďalej. My sme si vás jedným slovom zafixovali ako lekára, pán doktor. Pán Chudík, prepáčte. No. No ale keď už sme pri tých lekároch a hercoch, ja som čítal jednu knihu. Len jednu. Ale dvakrát. A tam som sa dozvedel, že herec na javisku si nemôže dovoliť investovať city. Čo vy na to? Nie, nemohol by investovať svoje city, lebo by bol stratený. Rovnako ako chirurg. Viete si predstaviť chirurga, ktorý na operačnej sále investuje svoje city? Predstavte si, že by vošiel do sály a tam by ležal pacient. Zalomil by rukami a hovoril by: Bože môj, to je rana. Joj. To je rana, sestrička. Zavolajte doktora. Ako... Pozrite mi ten krváca. Joj. Nože mu zastavte to krváca. Úbožiak môj, doráňaný. A vonku ho čaká jeho dobrá žena. Tiež doráňaná. Toto som sa vás chcel spýtať, že pri tom všetkom, ako vás ľudia majú za lekára, či vás niekedy nenapadlo otvoriť si niekde takú ordináciu? Na okraji mesta. Nie, o tom som neuvažoval, hoci, no, tak istý význam by to malo, pretože aj tak ľudia hovoria, stihol by som to, ľudia vravia, čo robíte cez deň, keď večer hráte? Malo by to aj výhodu, že napríklad, keby som hral Bielu nemoc, Čapkovú, doktora Galéna, v bilteni by mohlo byť napísané doktor Galén, doktor Ladislav Chudík. Zaslúžilý lekár. Národný lekár neexistuje. Mm. Ale tá najväčšia výhoda by bola v tom, že ja by som nemusel chodiť po lekár, lebo keby som mal to, tu, a tak... Tiež to ako, máte, tak, tuto sa vám to celé... Tak by som si to mohol objaviť sám, zistiť sám. Áno. No ale by sme sa vrátili k tomu základnému momentu, o tom televíznom fenoméne. Hoci teda je taký silný a hoci teda uverili ľudia, že som primár Sova, chcem zdôrazniť, že zostávam stále sám sebou, teda, že som herec, chudík, nie teda
doktor, ale herec. Nie, rozumiete mi? Ja som toho doktora len hral. Vy ste to hrali výborne. Ja vám za to ďakujem. A želám vám ešte mnoho doktorov. Mnoho. Ďakujem. Ďakujem. Mimochodom, čo sa týka tej ordinácie na okraji mesta, tak... No, nerozširujte to zatiaľ, ale zapíšte si. Je to Štrosmajerovo nábrežie. 32. Prvé poschodie. Doktor Sova. Odborný lekár pre choroby vnútorné. Vnútorné? Áno, vnútorné. Ja mám atestáciu z interny. Ortopéda som robil ako fúšku. V televízii. Okrem... Darmo. Okrem nedele a pondelka som tam každý deň. Tak, výborne. Ale moment. Ja mám ešte pre vás jedno prekvapenie. Maličkosť. Ale milá... Pozrite sa. Vy ste primár. Ja som primáš. Zahrám vám do úška. Na ktoré počujete? Nikto nevie, čo ma bolí, len ten doktor, čo ma hojí. A ja som beťar, som 4 lády čokolády zjedol som. A ja som beťar, som 4 lády čokolády zjedol som.